Vyťahni sa hruďou hore, nezabudni na malé jablčko. Ide jedna ruka v tyl, druhú vystri a ideš príťah, Peťe, poď. Príťah. Príťah. A stiahni pás. Stiahni pás. Poď. Poď. Ťaháš aj prsty a rameno. To je ono. 4, 3, 2, zostaň najnižšie uklonená a malé. Ťaháš, ťaháš. Teraz cítiš, ako ťa štípe strana trupu a pás. Poď. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Vymeň druhá strana. A úklon. Pozor, hrudník je čím najvyššie. Stále kríže v podložke. Podsadená pánva. Zadoček je stiahnutý. Lakeť je za uchom zohnutý. 2. Zostaň najnižšie a krátke. 8, 7, 6, 5, ešte 4 vydrž. Cítiš stranu trupu, pás. 2. Obidve ruky v tyl a pokračuj. 8, vyrotuj sa. Lakte sú za uchom. Ťaháš sa dohora. Pozor, nerob mi toto, že sa rotuješ, to je zlé. Príťah dohora. Výdych. Výdych, lakte za ušami a ideme to v tempe. Vydrž. 8, 7, kríže v podložke, pripomínam, poď. Malý zadok. 4, 3, oddychneš si. 2, vydrž. 1, OK. Oddychni si. Takže čo máme za sebou? Hornú strednú, centrálnu, šikme bočné, čiže pás a ideme na spodné brucho.